Môj príbeh začal tak, začal som hudbu vnímať ako fakt. V roku 2006 som zistil, že niečo vo mne je, že niečo dokázať raz v živote chcem. Verím si, ja viem, nadišiel ten deň, ukázať to svetu. Písal som o všetkých aj pre tú, počúval som podklady a robil som freestyle, že mi to ide. Začal som dostávať nápady, ako nahrávať vlastné pesničky, najprv základy a potom prišli nahrávky. Potom som ukázal to mojim kamošom a už som bol ja na vžitom. Prvé nahrávky boli len déma, každodenná prišla nová téma. Písal som o živote, o budúcnosti, o minulosti. Môj príbeh začal tak, nedostal som kopačky, ale opak, dostal som nádej. Ísť o krok pred, chcel som byť lepší, stále no veď. Môj príbeh začal tak, nedostal som kopačky, ale opak, dostal som nádej. Ísť o krok pred, chcel som byť lepší, stále no veď. Roky ubiehali, ale sny ostávali v mojom srdci. Robil som to naďalej, a keď som vedel, že budem mať nádej, nezdával som to. A viete prečo? Lebo si verím a nikto to nezmení. Popri tom som si našiel svoju životnú lásku. Po 5 rokoch mi porodila moju druhú lásku. O pár mesiacoch som sa oženil, ale môj sen som aj tak nezahodil. Odtedy to teraz robím, píšem a nahrávam, zdieľam to všetkým. Každý mi palce drží a verí, že na živote sa mi podarí uskutočniť môj sen, stáť na pódiach a ukázať im môj talent, ukázať všetkým, čo som schopný, že to viem, že som sa s tým narodil. Nikdy som to nezahodil, to čo som sníval a že snívam ďalej, môj čas príde. Ja tomu pevne verím, že popri tom kráčam ďalej. Môj príbeh začal tak, nedostal som kopačky, ale opak, dostal som nádej. Ísť o krok pred, chcel som byť lepší, stále no veď. Môj príbeh začal tak, nedostal som kopačky, ale opak, dostal som nádej. Ísť o krok pred, chcel som byť lepším, stále no veď. Takže keď máš sen, choď si za svojím snom a nikdy to nevzdávaj.